Čaute motorajdiaci, vítam vás v sezóne 2021 a zároveň aj v novej, novom seriáli videí, ktoré sme sa rozhodli urobiť na jar tejto sezóny. V tomto čase by sme sa za iných a povedal by som za štandardných okolností stretli na výstave motocykel v Bratislavskej Inchebe, ale už druhý rok nám kvôli tej situácii pandemickej nie je umožnená na takúto výstavu ísť. Tak sme sa rozhodli, že vám prinesieme seriál videí, v ktorom vám ukážeme novinky sezóny 2021 a to prostredníctvom návštevy rôznych dealerstiev. Takže vás pozývame s nami aspoň na takúto virtuálnu prehliadku. Tak vitajte v showroome Honda v Košiciach, kde si ukážeme novinky 2021. Tá sezóna 2021 je známa tým, že je povinná norma Euro 5. Čo sa týka modelu Africa Twin, tak ten Euro 5 splňal už minulý rok a my sa pozeráme na vynovenú farebné prevedenie Africa Twin v tejto nádhernej trikolore, ktorá odkazuje na pôvodný stroj Africa Twin 650 z roku 88. Afrika teda dostala viac menej len nové farebné prevedenia. Posunieme sa na jednu z noviniek, ktoré sme už stihli dokonca aj otestovať, a to konkrétne v decembri. Forza 750 je nový maxi skúter značky. Je to vlastne motorka s prevodovkou automatickou DCT. Nájdeme tu trakčnú kontrolu, bezkľúčové ovládanie pod sedadlom. Je 22-litrový priestor, je tu farebná prístrojovka a nájdeme tu ten systém Honda Smartphone Voice Control. Ten sme si už ukázali v rámci toho testu. Je to vlastne hlasové ovládanie a zároveň aj hlasové inštrukcie z navigácie, ktoré vám motorka posiela do prilby. Presunieme sa ešte k ďalším modelom Forza, pretože samozrejme od 125-ky a 350-ky prešli zmenou. Čo sa týka 350-ky, tu konkrétne nemáme pôvodne 300-ka, teda dostáva nový motor o 50 kubíkov väčší objem. Pripomínam, že sa pozeráme na 125-ky a tie vpravo sú modely 2021. Pokračujem teda s 350-kou. Nový motor, vyšší výkon, vyšší krútiak a o 50 kubíkov väčší objem so spotrebou 3,3 litra. Upravený je vzhľad, dizajn a aerodynamika. Tam je už podobno so 125-kou veľká. Rovnako je o 40 mm vyššie predné plexy. Tu si to môžeme pozrieť, vlastne pôvodné 2020. A toto je elektricky nastavené plexy do najvyššej a v tomto prípade do najnižšej polohy. Nemôže chýbať samozrejme bezkľúčové zapaľovanie. Takisto zväčšený motor dostal aj model SH 350 po novom, takže z 300-ky sa stala 350-ka. My tu máme pohľad na staršie SH-čka. Ďalšou novinkou je model PCX 125, na ktorý sa práve pozeráme a vedľa neho v čiernej farbe si môžeme pozrieť aj predchádzajúci model 2020. Vidno tam výrazné teda dizajnové zmeny, taký ostrejší, športovejšiu kapotáž, futuristickejší vzhľad LED svetlometu. Zadný svetlomet je v tvare písmena X. Je tu stále úsporný štvorventilový motor ESP s vodným chladením, ktorý teraz po novom obsahuje aj trakčnú kontrolu Honda HSTC. PCX dostáva aj väčší batožinový priestor pod sedadlom o 2,4 litra, takže nie je úplne nezanedbateľne zväčšený a nachádza sa tam takisto aj USB port. Od PCX sa môžeme presunúť ďalej a spomenúť jeden model, ktorý tu ešte nemáme, pretože sa očakáva na predajniach až v máji alebo do konca júni. Je to MSX 125 Grom. Grom je model, ktorý v Japonsku bol známy. V Európe bol jeho, dá sa povedať, že predchodca to MSX 125, čiže niečo ako Monkey, ale v takom športovom modelnom prevedení. Grom dostal nový vzduchom chladený jednoválec Euro 5, 5-stupňovú prevodovku, upside down vidlicu, 12-palcové kolesa, ABS, ktoré spolupracuje aj s IMU naklonovou jednotkou a kapotáž, ktorá sa dá veľmi ľahko upraviť a prispôsobiť svojim potrebám, pretože tie bočné panely všetky sú veľmi ľahko vymeniteľné. Zmenami prešla aj séria NC, my sa pozeráme ale ešte na predchádzajúci model, pretože najnovšie 2021 NC-čko ešte na showroome nenájdeme. Tu v rámci tej Euro 5 sa hodne pracovalo na motore, ktorý dostal o 3 kW vyšší výkon a
O 600 otáčok sa zvýšili aj maximálne otáčky. Spolu s tým sa ušetrilo na hmotnosti 6 kg a sa prepracovala aj prevodovka. Má kratšie prevodové pomery na prvých troch prevodov, čiže celkovo je ten prejav taký športovejší a točivejší toho motora. NZčko tiež dostalo nový dizajn, väčší priestor na 23 litrov, novú LCD prístrojovku, takisto USB port a o 30 mm dokonca nižšie posadené sedlo a takú vecičku ako signalizáciu núdzového brzdenia. To už sa presunieme k XADVčku, ďalšiemu modelu, ktorý je nielenže nový, ale rovnako sme ho stihli tento raz v januári už aj otestovať. Všetky tie zmeny, ktoré som spomínal, toho, čo sa týka toho motora, tak sa týkajú aj XADVčka. Znovu je tu ušetrenie hmotnosti. XADVčko má doladený, prepracovaný dizajn s mnohými krásnymi detailami a XADVčko tiež dostáva tú farebnú prístrojovku, ktorú som spomínal, so systémom hlasového ovládania a rovnako aj USB koncovku. Aj test XADVčka z januára si už môžete pozrieť a tam sme na tej motorke dokonca teda aj jazdili. Tak a pokračujeme pohľadom na športové naháče. Tu boli modernizované takisto všetky. Čo sa týka 650-ky, to sú nové, sú tieto dve naľavo aj v nových farbách. Tak samozrejme bol prepracovaný motor, ktorý dostáva Euro 5 a nové modely dostávajú novú prednú vidlicu od Chovy 41 mm upside down vidlicu s samostatnými piestami separate function big piston. Ďalší model, ktorý si nemôžeme teda ukázať, lebo ešte zatiaľ nie je na showroome, je CB1000R a novinka CB1000R Black Edition. Samozrejmosťou je Euro 5 pre tento motor. Tieto modely dostávajú farebný TFT displej a spomínaný systém hlasového ovládania, nové 7-lučové kolesa, prepracovaný zadný rám. Tá Black Edition je špeciálna nielen farbou, ale aj čiernym rámikom svetlometu, štítkom okuliarov, krytom chladiča, krytom vzduchového filtra a aj detailami na výfuku. Je celá ladená do takej tmavej čiernej verzii. Veľkými zmenami prešla aj CB125R, ktorú takisto na showroome ešte nevidíme. Má nový štvorventilový motor s kvapalinovým chladením, maximálny výkon, aký sa pre A1 dá, to je tých 11 kW, navyše krútiaci moment narastol o 1,2 Nm. Tiež má spomínanú prednú vidlicu od Chovy SFBP a má ABS-ko s náklonovou jednotkou a vpredu radiálne montovanú veľkú štvorpiestikovú brzdu. Takže v segmente 125-tiek naozaj zaujímavé zmeny. Hneď sa presunieme vedľa a aj keď pohľadom na Rebel 500 vám budem rozprávať o úplnej novinke, a to je očakávanom modeli Rebel 1100, ktorý by mal prísť už koncom apríla. Takisto ho zatiaľ na showroome nemáme, ale verím, že už koncom apríla ho budeme testovať. Rebel teda dostal motor z Africa Twin a to vrátane možnosti voliteľnej prevodovky DCT, 3 jazdné režimy, vrátane používateľského ešte user, USD vidlicu vpredu a vzadu dva tlmiče s možnosťou nastavenia predpätia, veľké, dobré radiálne brzdy vpredu, kolesa 18 a 16 vpredu a vzadu, má veľmi nízko sedlo, podobne ako tento malý Rebel, len vo výške 700 mm a plnohodnotné LED osvetlenie. Ďalším modelom, ktorý narastol, čo sa týka motora, sú modely CRF 300 a 300 Rally. My sa práve na druhú spomínanú rallyovku v 300 kubikovej verzii 2021 pozeráme. Ten motor teda stúpol z 250 kubíkov na 300, spĺňa Euro 5, má cez 20 kW a 26,6 Nm. Navyše je tu nový, ľahší rám. Zadná kývna vidlica je z hliníka, čím sa ušetrilo 4 kg. Dostali takisto dlhšie odprúženie, 10 mm vpredu a 20 mm vzadu. A verzia Rally oproti svojmu predchodcovi získala nižšie sedadlo a väčšiu palivovú nádrž. 300-ku si určite budeme môcť takisto tohto roku vyskúšať. No a pohľadom na minuloročný model CB500F si povieme aj zmeny, ktorými prešla celá táto rada, teda všetky tri modely F-ko, R-ko aj X-ko.
Motor v tomto prípade ťaží zo zmien, ktoré už prekonal v roku 2019 a zachováva si aj v Euro 5 výkon 35 kW, ktorý je obmedzený kvôli vodičákom A2. Po novom prístrojovka obsahuje indikátor radenia, ukazovateľ zaradeného rýchlostného stupňa, no a samozrejme sú tu nové farby pre F-ko, športovú grafiku pre R-ko a 500X-ko dostáva výrazný červený zadný podsedlový rám, ktorý je podobný tomu na Afrike Twin a tri nové farby. Poslednou novinkou je CB125F-ko, ktoré vstupuje ako nový model, nový stroj do sezóny 2021. Je o 11 kg ľahšie, má nový motor s technológiou zníženého trenia ESP s nízkou spotrebou, obsahuje štarter, ktorý je kombinovaný s alternátorom, čiže podobne ako pri niektorých tých skútrov. Má revidovanú kapotáž, ktorá má preberá rysy svojich väčších sestier, plnohodnotné LED svetlo, osvetlenie. Nájdeme tu ďalšie vecičky ako LCD prístrojovku, stojan a na tej prístrojovke je aj indikátor úspornej jazdy Eco. Tak to by bolo od nás predstavenie noviniek sezóny 2021 značky Honda. Ďakujeme samozrejme firme Kamoto Košice, ktorá nám sprístupnila tieto priestory. Aj vďaka tomu sme vám mohli v tomto čase aspoň takýmto spôsobom ukázať novinky sezóny 2021. Pevne dúfam, že sa čoskoro vidíme už na cestách a pri testoch motoriek. Tak vás pozdravujem a vidíme sa pri ďalších videách. Čaute.